I have been in Lenovo for 20 years. I was part of the team that set up the site here in Bratislava in 2006. I have watched the company and the site grow. Lenovo never used to be a brand name. Now everybody knows who Lenovo is. We have employees who joined as graduates, are now directors. Lenovo je aj na slovenskom trhu v súčasnosti lídrom v predaji počítačov a notebookov. A samozrejme máme za sebou 20-ročný príbeh, ktorý k tomuto úspechu viedol. Budovanie značky znamenalo budovanie nášho predajného kanálu, takže správne vytvoriť distribučný kanál, pracovať s partnermi, ktorí by radi predávali našu značku. Lenovo has grown from being a business-only company to being a company that covers everything, from pocket to cloud, from phones to data centers. Lenovo covers everything. That's the evolution that we've had over the last 20 years. Samozrejme je za tým veľa práce, je za tým budovanie tímu, školenia celého trhu. Nebola to ľahká cesta, ale vytvorili sme si tu na takú rodinnú atmosféru v rámci firmy. Naším cieľom bolo mať tú zábavu v práci, čo si myslím, že sa nám veľmi podarilo. Ja som tiež prišiel v roku 2014 do Lenova a pre mňa Lenovo absolútne sa spájalo s inováciou. A Lenovo vždy bolo o najnovších produktoch, najnajbuchanejších. Ja som rád, že aj za tie roky Lenovo nielenže v tom pokračuje, ale ja si myslím, že ešte je to trojnásobne lepšie, ako to bolo možno pred 10 rokmi. Takže absolútne inovácie sú číslo 1, čo definuje našu firmu a ja som rád, že aj Motorola sa pridala do tohto. IT sektor sa na Slovensku veľmi dynamicky vyvíja, súvisí to s digitalizáciou štátnej správy, či veľkej alebo malej, digitalizáciou zdravotníctva. Do toho samozrejme vstupuje umelá inteligencia. Spoločnosť Lenovo ako dodávateľ riešení Pocket to Cloud je samozrejme pripravená podporovať všetky tieto trendy a dodávať technológie ako dôveryhodný infraštruktúrny dodávateľ. Budúcnosť smartfónov, ja si myslím, že už žijeme teraz. Moto AI je niečo, čo nás definuje, ale bude to len lepšie a lepšie. To je revolúcia, ako kedy si internet nám urobil absolútnu revolúciu. Smartfóny sú len na začiatku. Takže ja očakávam najbližšie mesiace, roky a my ako Motorola sme toho absolútna súčasť. Vďaka AI a Moto AI a ešte viac. Toto je tá budúcnosť. So I'm very proud of being able to represent such a diverse employee base that cares not just about the company, but about the community that we work and live in as well. We believe that AI is the gateway to unlocking so much potential for our industry and across the world. I want Lenovo in Slovakia to be at the forefront of this and help Lenovo deliver smarter AI for all to everybody. Lenovo pre mňa znamená medzinárodnú flexibilnú spoločnosť, ktorá myslí globálne, ale koná lokálne. Je to firma, ktorá si stavia na kvalite svojich produktov a inováciách pre svojich zákazníkov a takisto aj pre svojich obchodných partnerov. Je to firma, ktorá je zameraná na ekologickú udržateľnosť a minimalizuje svoju karbónovú stopu. Je to stále o troch veciach. Sú to ľudia, sú to kvalitné produkty a kvalitná podpora. Čiže bez týchto troch vecí jednoducho neurobíš úspešnú značku. A my máme veľké šťastie, že máme skúsený tím, po tých 20 rokoch proste tu máme ľudí, ktorí veciam rozumejú. Nedávno som čítal zaujímavý citát, že kultúra firmy nie je to, čo máme napísané na web stránke, ale to, ako sa zamestnanci cítia v nedeľu večer. A práve to, ako sa cítia, sa snažíme podporovať otvorenou komunikáciou, podporou rôznorodosti a inklúzie, kariérnym rastom a vzdelávaním. Jednou z obľúbených aktivít našich zamestnancov je aj práca na charitatívnych projektoch, kde spolupracujeme s krízovými centrami na podporu žien a detí v krízových situáciách, ale aj spolupráca s centrami na podporu ľudí bez domova.
Chcel by som poďakovať zákazníkom a partnerom našej spoločnosti za dôveru, ktorú do nás vkladali celých tých 20 rokov a viem im garantovať, že tú ich dôveru v najbližších 20 rokoch určite nesklameme. Za úspechom Lenova stoja v prvom rade ľudia, ktorí ho tvoria a im patrí vďaka za všetko, čo sme dokázali. Za tých 17 rokov, čo tu pôsobím, som tu stretol zaujímavých ľudí, z ktorých sa stali mnohí mojimi osobnými priateľmi a bol by som rád, aby to takto pokračovalo naďalej. Prajem všetkým všetko najlepšie k 20 narodeninám.